Takže začnem trošku netypicky, važný prítomný. Vítajte vo fašistickom režime, ktorý ovládol Slovenskú republiku. Vo fašistickom režime, ktorý sa neštíti hrubo zneužiť silové zložky štátu na potláčanie skutočnej opozície. Jedná sa o dnešný zásah, dnešný zásah politického komanda, zvedeného súčasnou vládou proti poslancovi ľudovej strany naše Slovensko, Stanislavovi Mizíkovi za údajné výroky, za údajné výroky na internete, ktoré mali nejakým spôsobom podľa politického gestapa sa dotknúť aké skupiny ľudí, čo je ale podstatné a čo je veľmi vážne a čo je precedens, čo je precedens aj v súčasnej neslobodnej Slovenskej republike je to, že polícia Polícia zasiahla proti poslancovi Stanislavovi Mizíkovi priamo počas konania výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre školstvo, ktorého je, ktorého je Mizík členom. To znamená, polícia na základe vyfabrikovaných obvinení úplne násilným spôsobom zjavne zasiahla do slobodného výkonu mandátu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý tento mandát získal demokratických voľbách, ktorý tento mandát získal od ľudí, ktorí mu slobodne a demokratickým spôsobom dali svoj hlas. Toto sa ešte nikdy, takéto obludné konanie sa ešte nikdy v histórii súčasnej Slovenskej republiky nevyskytlo. Práve dnes je preto veľmi, veľmi čierne výročie alebo čierna, čierne, čierny deň, pretože sa môžeme oprávnene pýtať, čo bude nasledovať ak dnes policajti na základe vykonštruovaného obvinenia zasahujú priamo pri výkone mandátu proti poslancom Národnej rady, ja sa pýtam, čo bude nasledovať? Bude nasledovať zneužívanie nielen policie, ale aj tajnej služby? Budú nasledovať 90. roky s podpálenými autami, zmiznutými ľuďmi, únosmi, vyhrážkami, útokmi na deti a ženy? Pretože tam, tam sa to dnes všetko nasmerovalo. To, že žijeme vo fašickom režime po dneskajšku, je absolútne bezpochybné. Nepochybné. Otázka len je, otázka je len, otázka len je, kto je súčasný duče tohto režimu, režimu. A ja sa pýtam, možno vy budete vedieť odpovedať, je duče premiér? Je duče minister vnútra? Alebo je duče súčasného fašistického režimu ministerka spravodlivosti? Lebo niekto z a možno všetci to pravdepodobne asi budú. Polícia vzniesla obvinenie poslancovi Stanislavovi Mizíkovi pre trestný čin alebo prečin výroby extrémistických materiálov a prečin hanobenia národa rastia presvedčenia. Pričom vo dôvodnení tohto, tohto uznesenia sa vyšetrovateľ, aby som bol konkrétny, vyšetrovateľ policajného zboru, asi člen politického komanda pravdepodobne, kapitán magister Martin Kochlic, zmohol len na suché konštatovania a svoje vlastné, svoje vlastné nejaké domienky, že prečo asi tým výrokom malo byť niečo, nejaká skutková podstata naplnená. Absolutne, žiadne žiadny nejaký, nejaké presvedčivé tvrdenie alebo priamy dôkaz, že áno, označenie, označenie procesu udelovania štátnych vyznamenaní prezidentom republiky sa dotklo toho a toho a toho človeka a robilo to a to. Aby som bol konkrétny, poviem úplne jasne. V samotnom odôvodnení v, celej, v, celom tento, v celom tomto pamflete chýba akýkoľvek dôkaz o tom, že by poslanec Mizík svojimi vyjadreniami hanobil, hanobil nejakú skupinu ľudí alebo že by vyzýval na nejaké násilie voči komukolvek za čokoľvek. To znamená, to znamená celý, tento zásah, celý tento zásah bol brutálnou ukážkou moci, moci, ktorá proti poslancovi opozičnej strany zasiahla vyslovene a jedine kvôli jeho politickému názoru. Kvôli jeho politickému názoru. Práve pred chvíľkou sme videli, ako policia obsadila poslanecké kancelárie a naďalej teda pokračuje v bránení slobodného výkonu mandátu poslancov Národnej rady. Neviem, či je možné v tejto chvíli ešte povedať viac. Snáď len toľko, že aj na tomto príklade vidíme skutočnú pravdu o Slovensku. Vidíme, kto je tzv. opozícia a kto je skutočná opozícia. Pretože kým proti nášmu poslancovi dokázalo politické gestapo zasiahnuť absolútne rýchlym a dynamickým spôsobom za úplne nevinné jeho názor vyjadrujúce nejaké nejaké posolstvo na internete, tak proti predstaviteľom Matovičovej politickej strany, táto policia absolútne nekonala, proti predstaviteľom tzv. opozície trvalo vyšetrovanie viac ako 10 rokov, aby bolo úspešne ukončené vtedy, keď je skutok premlčaný. Čiže aj dnešný príklad ukázal, aj dnešný príklad ukázal, že hra tých štandardných strán na nejakú koalíciu a tzv. opozíciu je proste divadlo pre ľudí. A keď sa na scéne, na politické scéne objaví strana, ktorá to myslí vážne, ktorá chce naozaj vrátiť štát ľuďom, tak ten šika naberá absolútne iné rozmery a policia, ich postup, nepozná zákon, nepozná obmedzenia, ide absolútne bez nejakých, bez nejakých škrupul a bez ohľadu na to, či, či ľudia budú zdesení z toho, že Jednoducho tu už zákon neplatí ani pre samotnú políciu. Takže z našej strany na začiatok asi toľko. Ak máte nejaké otázky, sme pripravení vám na ne odpovedať. Nech sa páči. My vám to uznesenie môžeme aj celé neskôr prefotiť. Nie je problém. Dobrý deň, Medzihradský televízia Markíza. Pán Kotleba, prečo tu nie je aj poslanec Mizik, prečo sa neprišiel osobne obhájiť? Pán poslanec Mizik tu nie je kvôli tomu, pretože je doteraz, doteraz je, poviem to tak, v šoku z toho zásahu policie, pretože, ako som povedal, prvýkrát v histórii Slovenskej republiky sa stalo, aby policajné komando vyťahlo poslanca pri výkone mandátu zo zasadnutia výboru Národnej rady. My sme sa ho pokúsili osloviť aj pri jeho poslaneckej kancelárii, ale odmietol s nami komunikovať, dali sme mu priestor. Nie je to z jeho strany z Babele, že takto odmieta sa vyjadriť k celej tejto záležitosti? Ako som povedal, pán poslanec, je z toho otrasený. Keby teraz prišlo to isté komando a vyťahlo vás, stať to oteľto... Tak ale asi by som sa chcel obhajiť verejne, to, že... Nechajte ma dohovoriť, tak by ste asi tiež neboli celkom z toho vysmiatí a spokojní. Takže nechajme pánovi poslancovi právo na to, aby proste tento nepríjemný zážitok strávil a on, nebojte sa, on svoje vyjadrenie nedá. A vy máte akú, aký názor na tie výroky, ktoré sú predmetom tohto uh, obvinenia? Môj, to, názor to, je to, rade, môj názor je v prvom rade taký, že nie je možné, nie je možné takýmto šikaný, šikanózným spôsobom zasahovať do výkonu mandátu poslanca Národnej rady len za to, že jeho názor sa nepáči vládnej moci. To Podľa je vás názor. sú tie výroky v poriadku? No, pán poslanec vo svojom meritu veci odsúdil spôsob rozdielovania alebo princíp rozdielovania štátnych vyznamenaní. Ja nemám prečo kritizovať jeho myslenie a to, že proste takýmto spôsobom rozdielovania vyznamenaní nesúhlasil. Ale nie je to v demokratickej spoločnosti, alebo aspoň v spoločnosti, ktorá sa hrá na demokraciu, nie je možné, aby za to, že vy poviete, že z akéhokoľvek dôvodu nesúhlasíte s udelovaním štátnym vyznamenaní, aby po vás prišlo policajné gestapo, komando, a aby vám proste ponúkali také trestné sadzby, ktoré sa v tomto štáte neponúkajú ani práčom, podvodníkom, DPH-čkarom a podobným ľuďom. Hajčaková ha slovenská televízia. Vy ste označili tie vyjadrenia za nevinné jeho názor vyjadrujúce posolstvo na internete. Znamená to, že sa stotožňujete s tým, čo pán Mizik napísal na ja sociálnej sieti? Ja som povedal, že sa stotožňujem len s tým, že vyjadril slobodne svoj politický názor. Teda môžete sa dištancovať od toho, čo napísal na sociálnu sieť? Ale prečo by som sa od toho dištancovať? To sú, to sú zase vaše manipulatívne, proste navádzajúce otázky. My sme tu dnes kvôli tomu, že polícia, neviem či si to slečná, dokážete uvedomiť, že polícia zasiahla proti poslancovi národnej rady priamo pri výkone svojho mandátu počas zasadnutia výboru národnej rady Slovenskej republiky absolutne demonstratívnym spôsobom, ako keby nemohli počkať hodinu, hodinu a pol, alebo ja neviem ako dlho kým výbor skončí. Chápete ma? Rozumiete vôbec tomu, čo chcem povedať? Nech sa páči. Linár teda Oni pri prišli, ak som dobre pochopil, oni prišli priamo na výbor, alebo ano. čakali ho pred výborom, alebo Nie. normálne zasadnutia priamo počas zasadnutia výboru ho zobrali. O, ešte ja sa opýtam, môžete aj povedať, že čomu zhabali? To vám ja neviem povedať. To vám ja presne neviem povedať. Dobrý deň, Haraxin Televízia. Jo, ja sa chcem ešte spýtať na to, čo ste povedali, že násilným spôsobom ho polícia vytiahla z slobodného výkonu mandátu poslanca. Máte nejaké informácie o tom, ako to prebehlo? Že či ho nejak spacifikovali, kričali na ňoho, byli ho alebo niečo mu urobili? Keby ste mohli vysvetliť ten násilný spôsob, čo ste tým mysleli? Ten násilný spôsob je, alebo som myslel, tým štýlom, že jednoducho došlo k bezprecedentnému znásilneniu práva. Násilie neznamená, že vám hneď musí niekto zlomiť noza alebo použiť proti vám fyzické násilie, pretože pán Mizík je človek, ktorý keď mu policajti dajú nejakú výzvu, aj keď je tá výzva nezákonná, aj keď je nezákonná, tak ju pravdepodobne a teda ju akceptuje, ale problém celý je v tom, že ak by polícia z toho nechcela robiť divadlo, nechcela z toho spraviť demonstráciu tej, tej moci, a ja sa čudujem, že to tak spravili, ale zjavne sme v novej dobe, kde, kde sa práve vláda chváli tým, že verejne, demonstratívne porušuje zákon policia, tak by to nespravili predsa takto, počas, počas zasadnutia výboru Národnej rady. Pretože to sa nedá obhájiť. To je jednoznačný zásah do výkonu mandátu poslanca. Áno, ale ho, hovorili ste, že to bolo verejné, máme informácie od poslancov, ktorí tam boli, že tam neboli žiadne média. čiže keby ste mohli bližšie špecifikovať tú demonstratívnosť toho samotného aktu. No, ja neviem, že, že v tom to bolo... Ja neviem, či sa nerozumieme. Demonstratívnosť spočívala najmä v tom, že sa to dialo počas samotného zasadnutia. Rozumiete ma? Počas zasadnutia, to, že bol to priestor Národnej rady, to je druhá vec, ale počas zasadnutia oni mohli počkať hodinu, hodinu a pol, ja neviem, znova zopakujem, neviem, ako dlho by ešte výbor trval, mohli prísť za poslancom Izikom a riešiť s ním veci, ktoré potrebovali riešiť, ale nie, že prídu počas výkonu výboru alebo počas zasadnutia výboru. Lebo, priateľi, ja neviem, či si uvedomujete, tu je vznesené nejaké obvinenie ktoré podľa nášho názoru je absolútne postavené na vode a tým pádom nezákonné, ale to teraz správne stránky nemusíme riešiť. Ale ak súd poslanca Mizíka oslobodí, čo ja stále sa snažím veriť v nezávislo súdnej moci, tak potom ako vládna moc ospravedlní ten zásah do slobodného výkonu mandátu tým, že poslanca zobrala zo zasadnutia výboru. To sa nebude dať, to sa jednoducho nebude dať, lenže žiaľ v tomto štáte, ktorom vládne fašistický režim, a po už musíme ho hovoriť stále a nahlas, nikto z týchto politikov, z ktorého raz zistíme, ktorý je ten duče, nikto z nich za to neprenesie žiadnu zodpovednosť. A to je veľký problém z môjho pohľadu. slečna, alebo pani, mladá pani. Keď on svoj politický názor vyjadril a povedal, že si myslí, že prezident tie, tie vyznamenania dal možno správnym, možno nesprávnym ľuďom, ale nikoho nehanobil, nikoho nehanobil, nikoho nehanobil. On proste konštatoval, on proste konštatoval. To, či sme už naozaj Naozaj sme už v tomto štáte tak ďaleko, že keď niekto povie o zlodejovi, že je zlodej, tak je to hanobenie? Je to hanobenie, keď o zlodejovi niekto povie, že je zlodej? Keď niekto o, uh, ja neviem, podvodníkovi z DPH povie, si podvodník z DPH, je to hanobenie? Nie je to hanobenie. Je to pravda, pravda do očí, ktorá sa možno zle niekomu počúva, lebo je na ňu nezvyknutý. Nech sa páči ešte, ak máte nejakú otázku. Ak nie, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a keď spravíme ďalšie nejaké právne kroky v tejto veci, budeme vás informovať a som presvedčený, že aj medzi médiami sa nájdú nejakí seriózni ľudia, ktorí to proste posunú verejnosti, pretože tá mediálna blokáda po tomto všetkom sa mi javí ako účelovo nastavená, aby sa, aby sa obyvateľe SR nemohli dozvedieť skutočnú pravdu, že čo vlastne vládna moc do so skutočnou opozíciou robí. Ďakujem pekne